Dobrý deň, priatelia. Dnes by som vám rada ukázala, ako navrhnúť nový brand čokolády. Využijeme viaceré nástroje generatívnej umelej inteligencie. Poďme spoločne na to. Dnes sme si ukázali, ako vieme použiť generatívnu umelú inteligenciu pri návrhu novej značky čokolády. Umelá inteligencia je tu s nami na to, aby nám pomohla pri každodenných úlohách. Nebojte sa ju používať aj vy. Dovidenia niekedy na budúce.